Poprosím potom finančné prostředky na mesto. Ještě raz, dámy a páni, velká vďaka. Samozřejmě farmácký deň nekončí, ještě je to okolo 10. nám hovorili usporiadateľ, že bude erotický ohňostroj. To je v podstate to, že kúkate hore a vidíte. Takže ďakujeme, dovolte, aby osobitne sme poďakovali pánom zvukárom za fantastický zvuk, aspoň tu hore, neviem, či ste počuli vy dole, jak tam dole. Super. Takže dámy a páni, pesničku, jednu z tých prvých, ktorú sme sa naučili okrem Javorovho liestňa. Poznáme detičky, ostávajú na svojich miestach. Si ideme zaspievať furt aktuálnu otázku. Či ja to chlože? Dámy a páni, poprosím vás, zborovo skúsme si ísť zaspievať na farvárskych dňoch jednu fantastickú vec. Dámy a dievčatá spievajú. A či ja to chlože? Stoje na dolní. Dieťatko, či je na mašení, či je to dieťatko, je na mašení. Skúsme! Mašina čerkoče. Dobre, aký je ešte dneska sviatok, okrem toho, že farmári si urobili krásny deň? Ako študent by si mal vedieť. Deň? Ak by to bolo piatok, by sme mali voľno. Chápeš?